milujem ľudové umenie a ľudové remeslo. Ctím si remeslo, lebo mal som to šťastie, že som poznal viacerých remeselníkov, ktorí robili krásne, dokonalé veci, boli na nich hrdé a tie veci dlho trvali a niektoré mám dodnes. Čiže tú prácu remeselníkov si veľmi cením. Takisto to ručné remeslo je dneska, myslím, moc dôležité, lebo čoraz viac sa stretávame s výrobkami, ktoré robia automaty, stroje, čož teda v dnešnej dobe je nutné, ale nutné je tiež mať nejaký proste pohľad, aby ste videli obidve veci. Samozrejme, že tie ručné práce sú drahé, ale keď si vezmete takú Škandináviu alebo Japonsko, vidíte, čo to znamená stále pre nich niečo, čo je urobené rukou, čo je otlačené, ten človek, ktorý to robil, a nie ten stroj. Treba nejak ten dialog medzi týmito dvoma vecami aj v nás mať. Ja som sa o toto ľudové umenie zaujímal skoro od malička, lebo môj prastarý otec vlastne zakladal Národné múzeum a etnografické zbierky. Chodil po Selašoch, zbieral pesničky a mne sa podarilo ešte na škole, keď som začal chodiť na architektúru, robiť s partiou kamarátov pre Slovenské národné múzeum v Martine etnografický ústav takú dokonalú ako obhliadku ešte ostávajúcich chalúb v 64. teda dedín drevenej, hlavne aj murovanej architektúry, hlinenej, kreslím od malička. Nikdy som nerozmýšľal, ani mi nenapadlo, že by som mal umenie študovať alebo maliarstvo. Ani som sa tak na to nejak necítil, ale vtedy som prechádzal takou pop-artovou dobou, lebo vtedy to bolo proste, bol Warhol, bol Liechtenstein a tí ostatní veľkí, Rauschenberg dostal v Benátkach v 68. veľkú cenu. Mal som ešte to šťastie, že som pri týchto prvých obrázkoch, keď som začal skúšať, jak sa maluje na sklo, nemal som nikoho, kto by mi to poradil. Dosť dlho som ako nejak tápal. Prvý obrázok, ten vyšší tam v predizbe, to som si robil takú voľnú kópiu Madonky, ešte temperu s vajíčkom, ako sa klasicky robilo, teda už nie s práškovými farbami. A z nejakej literatúry som zohnal nejaké poznatky a potom sa mi podarilo dostať sa k pani doktorke Pišutovej, ktorá robila na Hrade v Múzeu národnom. A tá vlastne bola najväčšia odborníčka na maľbu na skle a na tieto veci. A popri tom nejak som si začal maľovať spomienky na detstvo. A to proste som aj ukázal doktorke Pišutovej. Mal som to dokonca len tak ani nie zaramované, lebo tie obrázky sa mi ani tak nepáčili. A ona hneď zaradila 3 alebo 4 veci do tej svojej knihy, ktorá ale u nás bohužiaľ nevyšla, lebo poradcovia vtedajšieho ministra Válka usúdili, že je tam moc tých svätých obrázkov a že teda to není vhodné. Postupne som došiel k tomu, že teda nerobím klasiku, pigmenty, teda farebné prášky miešané s vajíčkom, čiže vajíčková tempera, jak sa kedysi aj ikony malovali, alebo dodnes sa píšu ikony tak. Už som použil teda farby, ktoré sú ďalej bežné, temperové farby, ktoré sa v Československu vyrábali. Potom som sa dostal aj k nejakým iným, ktoré teda máte ako rozdiel dobré maslo a margarín. No a podarilo sa mi nájsť nejakú knihu pána profesora, čo v Prahe učí v reštaurátorstvu a tam som teda hodne vecí našiel.
vtedy toto ľudové umenie robili viac menej asi v zime. Sedliaci, ktorí teda nestrúhali len tie drevené varešky, ale vedeli maľovať, čiže toto sa robilo už niekedy v 18. storočí, možno aj na konci 17. podľa určitých záznamov. Prišlo to asi z Talianska cez Nemecko, Česko a samozrejme potom sa to trošku menilo, ten vývoj bol. U nás nemáme žiadneho známeho maliara, až potom z neskoršej doby, už z 20. storočia je pán Salzmann, ale to bol ako maliar, ktorého rodina prišla možno z Bavorska alebo z Rakúska a bol to trošku iná dátok, veľmi ovplyvnená barokom a ten ešte maľoval a ten maľoval aj na zákazky, ale to je už celkom iná kapitola, ale bolo to tu a má to tiež význam aj v tej zmene, lebo mnohé tieto ľudové umenia prešli potom do stolárstva, prešli do napodobovania ako umenia vyšších vrstiev, teda obchodníkov aj nižšej šlachty. Čiže robí to pár ľudí, robí to aj ináč. Na sklo dokonca robia aj, som vedel, dvoch akademické maliarky, dve, čiže dá sa to ďalej robiť. Táto malba na skle je známa po celom svete. Videl som aj v Číne kopu obrázkov, proste starých na sklo, aj vo Vietname, čiže není to špecialita. A v Rumunsku sa to udržalo až do teda do socializmu, tam sú známi aj autori, čiže aj tu spätnú väzbu, povedzme Rumunov, som mohol vidieť v knihách a aj na výstavách. Plus potom je trošku ináč posunutá malba na skle týchto juhoslavských inzitných maliarov, úžasných maliarov, ktorí ďaleko prekonajú veľkú väčšinu akademikov, lebo majú v tom dačo viac a malujú pre niečo iné. Pán Generelič to bol veľký maliar, aj teda jeho syn robil. Mal som to šťastie, že v Jugoslávii na výstavách a múzeách som videl kopu vecí. A mal som aj to šťastie, že som sa stretol s pár inzitnými maliarmi, povedzme z Kovačice. Nech si zoženia literatúru. Úľu vydal takú, čo som ja písal, tú knižku, to je taká kuchárka. A Úľu robí kurzy, robí ich tu v Bratislave, tuším v Bystrici a aj v Košiciach. Čiže není problém sa tento. A prípadne veľmi rád, ako krátkosti pomôžem, ukážem a nasmerujem na Úľu, takže aj na mňa sa môžu obrátiť. Aj sa to párkrát stalo, aj niektorí sú úspešní, ako, takže aj učia ďalej, takže není to problém. A musia mať v sebe ten nejaký zápal, ten oheň, ktorý ich nutí robiť.